Je toto vlastne prvý ročník takéhoto hobbybehu v Nových Zámkoch. Verím, že budeme vedieť na ňom nadviazať. Veľmi sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zapojili do prípravy, lebo tá príprava bola naozaj niekoľkomesačná. Ďakujem veľmi pekne atletickému klubu v Nových Zámkoch, mestu Nové Zámky, aj teda touto cestou pánovi primátorovi a vlastne všetkým sponzorom, ktorých tu vidíte, aj ste videli v cieli na štarte, na našom baneri, ktorí dali ocenenia, ktorí prispeli troškou a dovolili nám organizovať takéto, nazvem to, športovo-kultúrne podujatie. Ja si zoberiem výsledky, lebo naozaj troška vidím, že poprcháva, aby som to až tak nenaťahoval. A možno ešte na odľahčenie poviem taký vtip pre bežcov. Viete, ako bežať tak najrýchlejšie, aby videli všetci ostatní pretekári váš chrbát? Otočte sa a bežte druhým smerom. Dobre, takže pristúpili by sme k vyhodnoteniu. Máme tento rok, alebo prvý ročník, 4 základné kategórie. Naozaj sme nevedeli až tak odhadnúť, že ako bude rozložená možno aj tá veková štruktúra bežcov. Rozhodli sme sa spraviť také kompromisné 4 kategórie. Ženy do 35 rokov, ženy nad 35 rokov, ženy, či muži do 35 a muži nad 35 rokov. Po celej trase 8,6 km ste prebehli všetci prišli do cieľa, spoluorganizátori našich, ktorí merali čas pomocou čipov z firmy Solarum, povedali, že je to možno aj zriedkavé, lebo na niektorých pretekoch sa stratia a potratí niektorí bežci, ale myslím, že sa nikomu nič nestalo a nezdal sa nikto na polceste. Takže išiel by som tým pádom vyhodnotiť kategóriu žien do 35 rokov. Začneme tými mladšími. A pán primátor blahoželá, tak môžeme na druhom mieste Dominika Jobová, taktiež z atletického klubu Nové Zámky. To je jedna z najmladších účastníčok, ale s veľmi pekným časom, 38 minút a 1 sekunda dobehla. Čiže blahoželáme. A v kategórii ženy do 35 rokov na prvom mieste víťazila Janka Stiková. Janka Stiková tiež patrí medzi veľmi úspešných bežcov atletického klubu v Nových Zámkoch. Pokiaľ sa nemýlim, účastníčka majstrovstiev Európy aj majstrovstiev sveta, 16-násobná majsterka Slovenska, takže môžeme byť hrdí na takýchto bežcov a tiež veľmi pekne ďakujeme v mene celého AVTN, teda občianskeho združenia Aktivita v tvojom meste, že nás prišli podporiť aj takýmto bežci takéhoto formátu. Takže poprosím ešte jeden veľký potlesk. Ďakujem veľmi pekne. 36 to bolo, takže poprosím ju na pódium. Na druhom mieste Margita Rusnáková s časom 56 minút a 7 stotín. Takže dámy poprosím na skupienok víťazov. Urobíme pár foto na pamiatku. Víťazská kategória, ja toto nečakal. Ďakujem veľmi pekne. Nečakala som. O tom vzácne. Dobre, ešte jeden potlesk a ďakujem veľmi pekne. Verím, že sa vidíme aj budúci rok. Ďakujeme. A ja by som zatiaľ blahoželal. Na druhom mieste v kategórii do 35 rokov muži Jan Döme, druhý pretekár, ktorý dobehol dnes pod 30 minút, čo je veľmi pekný výkon, naozaj tým, čo chodíte troška behávať, aj keď hobby, tak 8,6 km trať zabehnúť pod 30 minút je naozaj úctyhodný výkon. A na prvom mieste v tejto kategórii tiež jedna perla, nazvem to tak, novozámorskej atletiky, Imro Maďar, s časom 29 minút 15 sekúnd. Takže naozaj veľmi veľký potlesk, poprosím. Imro, 29 minút 15 sekúnd. Naozaj veľmi pekný výkon aj tento. Imro je 56
násobný medailista na majstrovstvách Slovenska, myslím, že 29-násobný majster Slovenska už teraz. Takže naozaj bežec, na ktorého môže byť novozámodská atletika práve teda. Veľký potlesk poprosím. Ďakujeme pekne. Pán primátor odozdá cenu. Na druhom mieste v tejto kategórii Daniel Vašek s časom 33 minút 20 sekúnd. Došuriam, že blahoželáme aj tomuto veľmi peknému výkonu. A na prvom mieste v tejto kategórii Igor Klobučník s časom 32 minút 57 sekúnd. Taktiež Igor z atletického klubu Nové Zámky. Takže ešte jeden veľmi veľký potlesk poprosím pre všetkých, aj pre bežcov, ktorých sme možno tu teraz na pódiu nemenovali, ale pobehli. Chcel by som sa touto cestou veľmi pekne poďakovať aj pánovi primátorovi, že si našiel čas odovzdať tú cenu. Pán primátor, pár slov. Určite áno. Tak odovzdám mikrofón. Ďakujem pekne, ja by som predovšetkým chcel poďakovať organizátorom a všetkým účastníkom, lebo založili sme, dúfam, tradíciu. Takže takýto čas, možno pri lepšom počasí, vás očakávame i na ďalších podujatiach. Takže športu zdar a prajem vám veľmi veľa dobrého aj dnešný deň, aj do ďalšieho obdobia. Všetko dobré vám ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja tiež na záver dodám, že možno priazníci športu z Nových Zámkov, ak máte troška záujem o dianie na športovej aj kultúrnej úrovni, tak sledujte aktivitu v tvojom meste, možno aj na sociálnych sieťach, možno aj časom na webe. A budeme pre vás pripravovať určite veľa podujatí od najmenších aj do najväčších. Takže ďakujem vám veľmi pekne a prajem príjemný zvyšok dnešného dňa.